Ahojte, tak ja vás vítam pri mojom ďalšom unboxing videu. Dneska si budeme otvárať tieto krabice, ktoré tu mám pripravené. Uvidím, či rozbalím všetky, ktoré tu mám, pretože ešte je nejakých pár modelov na ceste a možno to teda rozdelím do viacerých videí. Okrem toho mám tu aj nejaké modely z kultovných nákladiakov minulej éry, či už napríklad túto Škodovku alebo Vetriesku. Podarilo sa mi natrafiť aj na nejaké pekné modely v predajni Dráčik. A ja som si tu teda vybral hlavne toto prémiové balenie s týmito modelmi vo farbách značky Gulf. Naozaj veľmi pekné dvojbalenie, no a je to vlastne prvé dvojbalenie, ktoré mám okrem tých team transportov, ktoré teda niekedy vychádzali. No a postupne si teda prejdeme aj tieto krabice a tieto modely, čiže ja teraz trošku prehodím kameru a poďme sa pozrieť, čo sa nachádza v týchto krabiciach. Takže mám tu niečo aj pre fanúšikov značky De Agostini. Ja som už kupoval či už kultovné auta minulej éry, rally modely a teraz je tu napríklad tento časopis s týmito nákladiakmi minulej éry. Mám tu tento hasičský model, je to Škodovka 706 s takouto veľkou kabínou. Mám tu aj tento model Vetriesky, je to teda Praga V3S. Nachádza sa v 11. čísle kultovných nákladiakov minulej éry. No a je to taký klasický model auta, ktorý ešte môžeme aj sem tam vidieť na našich cestách. Je tam na korbe naložené aj takéto drevo. No a cez tento sáčok to trošku horšie vidno, ale je možné, že teda aj na tento model sa pozrieme v nejakom najbližšom unboxing videu. A ako som vám už aj na začiatku ukazoval, tak ešte od značky Hot Wheels tu mám takéto dvojbalenie. Je to Lancia Rally 037, no a Fiat 131 Abarth. Čiže pre vás, čo ste zbierali napríklad Team Transporty, tak teraz vlastne už dlhšiu dobu sa dajú kúpiť aj takéto dvojbalenia. A ja som toto konkrétne kúpil v predajni Dráčik. No a ja som teda začal otvárať tento prvý balíček, ale nemal som zapnuté natáčanie, takže teraz ešte rýchlo takto vám ukážem, že v tejto krabičke sa teda nachádza prvý model a to je táto Mazda Atenza, alebo teda u nás v Európe známa ako Mazda 6. Je to kombík prvej generácie. Takto nejako vyzerá krabička. Som celkom zvedavý, ako tieto modely vyzerajú naživo, takže určite si budeme tento model vybalovať. Potom tu boli pribalené aj nejaké takéto cukričky. No a ešte druhý model, ktorý sa nachádza v tomto balíčku, je toto Mitsubishi Pajero. Veľmi pekný, zaujímavý model a mňa to potešilo, že aj takýto model sa dá kúpiť v podstate v zahraničí. Tu vidíte cenu, je to približne 16 eurový model, čiže na takéto prémiové značky si myslím, že je to celkom v pohode cena. Určite aj tento model budem otvárať v najbližšom videu. No a ďalej by sme sa mohli pozrieť do tejto väčšej krabice. Takže prvým modelom od výrobcu Tarmac je toto Mitsubishi Lancer Evolution 10. Model je aj v takejto peknej vitrínke a v takomto papierovom prevedení. A ak sa nemýlim, tak aj tento druhý model by malo byť takisto Mitsubishi Lancer. Áno, takže aj tento druhý model je takisto Mitsubishi Lancer Evolution 10, takisto od výrobcu Tarmac. Sú to takéto športové modely, veľmi pekné, páči sa mi takáto športová úprava na autách. A opäť aj tento model je teda v takejto vitrínke. No a určite aj na tieto modely sa potom neskôr pozrieme bližšie. No a ešte tento posledný model.
Posledný model je táto Shelbyna, je to GT350R, balené v takomto blistri, ak poznáte napríklad značky Johnny Lightning alebo Greenlight, takže takto nejako podobne sú balené aj tieto modely Shelby. A myslím, že je to teda opäť prvý model v mojej zbierke, aj keď som už niektoré z tejto série videl, ale nie som si teraz istý, či som už niektorý z nich kúpil, takže zrejme toto Shelby je prvé, ktoré mám. No a ešte by sme si mohli teda rozbaliť tento jeden balíček. Je to, myslím, jeden z tých posledných, ktorý mi prišiel, ale model, ktorý sa tu nachádza, ak sa teda nemýlim, tak naň už čakám hodne dlho. No a je to takéto krásne Porsche 992 Stinger GTR. A čo je zaujímavé, že ja som mal objednaný tento model v celokarbonovej verzii, ale myslím, že sa tam stala nejaká chyba pri objednávke a vyšlo na mňa v podstate toto zlaté Porsche. Ono, som pozeral nejaké fotky, vyzerá fakt úžasne, takže ja ho budem určite otvárať v nejakom najbližšom videu. No a výrobca tohto modelu je teda značka Pop Race. Ja už mám pár modelov vo svojej zbierke, ale zatiaľ som ich ešte asi nenatáčal do unboxing videa. Mám tam aj nejaké tie Audiny, ktoré mi naposledy prišli. Teraz tu mám toto Porsche a veľmi som už zvedavý na kvalitu týchto aut. Určite najbližšie budem teda rozbalovať aj jeden z týchto modelov od výrobcu Pop Race. Tak to by bolo zatiaľ všetko do tohto videa, keďže som dlhšiu dobu nenatáčal, tak sa do toho ešte trošku musím dostať. Nechal som si nejaké krabičky do ďalšieho videa a ja dúfam, že opäť vás tieto moje nové modely potešili. Dúfam, že sú to nejaké také zaujímavejšie kusky. Sám sa na ne teším, veľmi ma zaujíma hlavne toto Pop Race Porsche. No a ja dúfam, že mi tam dáte teda aj nejaký ten like na toto video, že si pozriete moje zvyšné videá. No a zatiaľ sa s vami lúčim a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.